A presunieme sa opäť do kategórie nad 90 kg, pričom nám obsadenie v rámci štátov zostane zachované, pretože opäť to bude slovensko-český súboj. Ako prvý nám príde do klietky boxer a zároveň zápasník, majster Slovenskej republiky boxe v ťažkej váhe s bilanciou zápasov 13 víťazstiev, 1 prehrá, 7 remíz. Avšak jeho debut je dnes večer v Bratislave v rámci MMA a je to domáci Bratislavčan Ivan Dimitrov. Borec, ktorý má skúsenosti z boxu do zápasenia, Ivan Dimitrov. No a pozor, jeho dnes večer premiéra tu na Bratislave bude skutočne ako remeň, pretože proti nemu nastúpi najtvrdší bojovník v rámci klietky v Českej republike. 25 krát už bol v klietke, 20 krát víťazne. Nikto iný ako Peter Kellner. Števance svojmu favoritovi, nováčik alebo skúsený borec. Uvidíme za malú chvíľu, rozhoduje